Ja mám divákov, ja mám 5 divákov. Už ja som tu bol do obeda, a ja som tu zazdieľal svoj... Dobre, tak ja hrám. On je hacker! Hoši, ale to sa nedalo! Tá hra je... To je úplne na nič, hoši! Ja vám kúpim AVPčko, kto chce AVPčko? Ja. Kde si? Ja tady. Díky, kámo, díky. Ja ho mám strašne pekné to AVPčko, komu sa páči, no tak nech vyskočí. Ja skáču tady na místě. No to je úplne najkrajšie AVPčko a vy žobráci na ňo nemáte. Ale pečko je odbúť, ja ho na hovno. A viete, odkiaľ ho mám? Mne ho kúpila mama. Easy. Ja viem. Poznáte Pixela? Ja ho pozerávam každé po obede, mňa to baví. Je tak. Lebo on už skončil z YouTube, ale mňa to furt baví tie jeho tutoriály. A ako klamať divákom do očí a také. Hej, ten má pekný wallhack. V praxi. Oni sú tu všetci hackeri, to je moje tajomstvo. Kúkaj, už by som ho dávno zabil, lebo ja som Silver, Elite, Master, Elite, Mega. Hoši, bavíte sa tu so mňou? Jo. Tak to je dobré. Nekúšam. Joj, hej, dropneš mi to ABPčko, seš mi kamarád. Nedropnem na Cersei. Kamarád. Našetri si na ňo, ty cigár. To ťa tá skočil, tak to rozprávať. A co akáčka? Ja som úplne najlepší, takže vyprosujem si, nenadávajte mi. Máš 3 kile. Ja som najlepší, ti hovorím, tak neodvávaj, dobre? To je iba náhoda, lebo oni sú všetci hackeri. Tak mluv česky. Hezky česky. Jo, třeba. Jaj, to co bylo. Hej, minus 99. Silver Elite Master. Ty kreten, čo tam kempíš, lama, zakempená. A ja by som to vedel hrať. A ja by som to vedel hrať, keby som bol zakempený po lavičku hry. Láskavo, nebuď zakempený. Ja už som dneska dostal mute a neviem ani za čo som dostal ten mute. Malcolm, ty čo si tam skúšal s tým diglom, prosím ťa? Hoši, ale tak ja neviem, čo s nimi je. Oni sú zakempené lamy na spawne normálne. Hoši, ja som Global Elite. Môj Elite je strašne dobrý. Ty si dobrý, ty si jaká hezká. To by som ja dal. Čo je za autich? Čau, Melička. Máme rádi dahárky, cingiringy, bam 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 bam. Kámo, teba platia za to, že stále niečo prepeš, kurva? Nie, neplatia, ale ja mám za to večeru. Aké mám meno, hente, nech si odmutujem a počujem, čo za trepe. Kámo, to proste nejde zastaviť, ten ide celý čas. Idem skúsiť, ja idem 24 hodín denne, jedem bomby. Zmlkol, kámo, zmlkol, dobre. A akurát teraz ten Kto chodí ešte do škôlky? Ja. Haha, gej. Čau, kide. Ahoj, budeme kamaráti. Dajte mi odber na môj kanál Adam Barborák. Natáčam tam zábavné vlogy, kapa, je to môj spolužiak, ale pšt. Adam Barbora? Jo. Ježiš. Dobre, idem. Okej, tvoj tatko Papula. Papula. Ja som platený Klox, áno. Klox.
Zaplatíš mi teraz ty, dobre? Tvojim fuel injektorom. Veľmi sa mi páči. A ja na také nemám. Ty kokos, ale fakt toto som robil asi životnú chybu, že som Kamo, si ja odmutoval. viem, ja chodím ešte len do 5. triedy a ja Tak to nemám do čo reality. robiť, lebo ja nemám ešte dobré úlohy. 1+1. Tvoj Vašek tatko, 1B, Tvoj tatko, ty sa mi zdáš ako veľmi To rozumný ticho je na chalan. nezaplatenie, keď si ho mutneš. Jo, sem. Ti hovorím, on ide celý čas, človeče. No fakt, Nemutujte to ho, si ať mi je poradil prdel. fakt riadnu Hej, blbosť. no, nemutujte ma, a kde prdel? To je prdel, Nemutujte hoši. ho, ať má prdel. Řekněte prdel. Máte na... Vy kidy. Kidy. Jo, ja som prišiel Ježi. na to, že to sa nehovorí, že kidy, ale kidy. To je s tvrdými